Tak ja vás vítam na druhom kole diskusí Hory a doly. Začali sme kultúrou v Martine ako takou a dneska sa budeme rozprávať o kultúre stravovania. Mojimi hostiami sú teda pani Zora Mintalová-Zubercová. Dobrý večer. A Monika Hustáková. Mali sme aj tretiu hostku, ktorou je Janica Malek-Lácová, ale tá nám to dneska na poslednú chvíľu naozaj za 5 minút 12 zrušila z osobných dôvodov, takže skúsime to zvládnuť takto bez nej. Ja by som teda začal tak zľahka, dámy, čo ste mali včera na nedeľný obed? My sme doma mali, ja som robil domáce burgery hovädzie, biela buchtička, karamelizovaná cibula, polievku som vynechal. Ale bol vývar s rezancami. Poprosím do mikrofónu. Že či domáce aspoň. Áno. Bolo to domáce. Našťastie som si potom nemuseli zdriemnúť. Išiel som rovno robiť ďalej do záhrady. Boli sme u našich rodičov, ale asi to nebol taký tradičný slovenský obed. Možno dnešných dní už áno. Ja si myslím, že dneska už aj v pohode. Veľa ľudí takto obeduje. Dali by si to aj naši predkovia? Niečo podobné? Raz, dva, tri. No, ak by som mohla povedať o tom, čo si dávali kedysi a čo teda bolo obľúbené, čo bolo tradičné, ja vždycky hovorím, že si musíme povedať dve veci. O akej spoločenskej vrstve hovoríme a o akom období hovoríme, pretože keby sme mali výsledky ankety, tak asi 15 rokov dozadu, čo je naše tradičné národné jedlo, tak sa vyjadrili Slováci, že to je vyprážaný syr. Tak lebo tá mladá a stredná generácia, alebo ešte aj generácia, ktorá chodívala na služobné cesty v 60. rokoch, bolo to lacné jedlo, bolo to také, kde mali všade túto možnosť, tak vyprážaný syr. A my sme ho mali včera na obed. Tak poďme ešte ďalej. Poďme, koľko? Prvá republika? No, takto. Keď sa u nás rozpráva o jedlách, ktoré boli tradičné, ktoré boli charakteristické, tak musím povedať to, že to obdobie, ktoré máme za sebou, a to myslím po roku 1948 a následne, tak sa u nás ustálilo rozprávanie o tom, čo sa spájalo s ľudom. A pod ľudom sa myslelo v minulosti, v období aj pred prvou svetovou vojnou, aj v medzivojnovom roľnícky ľud. Vynechali sme z toho remeselníkov, vynechali sme mešťanov, inteligenciu, proste všetkých. Išlo o ten roľnícky ľud a to, čo oni jedávali, to sa prezentovalo ako naše národné. Ťažko to nejakým spôsobom zmeniť, pretože aj ja som obeť toho, že som sa v tomto duchu učila a študovala som na Univerzite Komenského, kde vtedajší naši pedagógovia, ktorí síce vyštudovali v období po prvej svetovej vojne a boli to skutočne mimoriadne vzdelaní páni ovládajúcu latinu, len takto hádzali pomedzi nás rôzne výroky, mnohí sme ani nevedeli, že teda o čom rozprávajú, tak oni sa náhle museli preorientovať. A preorientovali sa podľa sovietskej školy natoľko, že my keď sme to vnímali, ja som teda dieťa narodené v meste Martine a žila som vo veľkej rodine v trojpodlažnom či dvojpodlažnom veľkom dome, 4 generácie. Dala ten dom postaviť moja prastará mama pre svojho syna. A ja keď som si to dávala dohromady, si hovorím, ale takéto niečo to u nás nebolo, však my sme jedávali niečo iné. My sme aj tú kultúru, aj to všetko vnímali inakšie. Išlo práve o to, že to, čo sa týkalo toho mešťanstva, tých mešťanov, a tam boli učitelia, proste všetci, to bolo to, čo sa potláčalo. Čiže aj tá naša kuchyňa, my keby sme teraz hovorili o stravovaní roľníkov, môžeme k tomu dať aj tých chudobných remeselníkov, ale kde sú tí mešťania, kde sú tí obyvatelia miest? Ja som si to tak poznačil, že chudoba versus pánstvo. Ale ono to teda, ani mňa to nenapadlo, že to nebolo len pánstvo. Hej, áno, lebo zoberte si napríklad v Turci, ale nielen v Turci, ale na Liptove a na Orave vrstva
najnižšej šľachty, zemania. Keby sme to zobrali 300 ročie dozadu, áno, mali polia, mali všetko, ale vďaka tomu dedičnému spôsobu, tomu právu, ktorý u nás fungoval, tak sa to dalo deliť. A nakoniec to tak podelili, že niekto mal takýto dlhý rezanec a nakoniec, ak aj zle chudák hospodáril alebo nedokázal, nebol dobrým hospodárom, tak on sa dostal na úroveň chudobného roľníka, po niektorí. Alebo sa stalo, že schudobnelý Zeman slúžil u svojho bohatého suseda Zemana. Takže táto vrstva, ktorá tam žila, áno, my sme, a to je totiž to takto. Ja som tu chcela na začiatku niečo prečítať. Ak dovolíte, ja sa k tomu vrátim. Ide totiž to o to, že ja som pracovala v Slovenskom národnom múzeu 34 rokov a keď sa delili zbierkové fondy, tak mne tichej, dobrej študentke, tichej pracovničke pridelili zbierkový fond stravy. Totálne nezaujímavý. Drevené váhančeky, lopáriky a no toto si tu spracúvaj. A keď mi to bolo ľúto a začala som študovať a všímať si všetko dookola, tak som si poznačila jednu vec. Prostredníctvom skúmania stravy, zabezpečovania potravín, produktov a spôsobu výživy sa dajú obsiahnuť možno celé dejiny našej civilizácie, ktorej mnohé tváre, ekonomická, sociálna, politická, kultúrna, boli vždy priamo a úzko späté s problémami výživy. A po rokoch, keď som sa tejto téme venovala teda až od kosti, až od hĺbky, až neviem odkiaľ počnúc, som fakt prišla na to, že keď som mala prednášku na jednej vysokej škole, tak som povedala študentom, doktorantom, povedzte mi obdobie alebo niečo z histórie, ja vám to spojím so stravou. A oni, že to hádam nie. Áno, všetko sa dá s tou stravou spojiť a všetko sa dá spojiť so stolom. Lebo za stolom sa písali dejiny rodiny, vítali nových členov rodiny, tých, čo umierali, čo odchádzali na večnosť, písali tam sa pri stoloch dejiny štátov, kráľovstiev, všetko sa odohrávalo pri stole a súviselo so stravovaním. Podľa toho, aká spoločenská vrstva, tak taká strava. Možno, že som odbehla, ale ja som už taká, že ja to tak zoširoka zoberiem všetko. Líšila sa v minulosti teda podľa tých kategórií tá strava? Tí chudobní asi nemali toho veľa, čo si mohli vyberať versus tí mešťania, roľníci. Čo tvorilo teda ich tú takú najbežnejšiu stravu po prípade, čo boli vtedajšie nejaké výstrelky doby? No, keby sme to zobrali tak, že si predstavíme Slovensko a rozdelíme ho po dĺžke, dole nám ostanú nížiny, úrodná pôda a všetko, čo s tým súvisí, hore podhorské a horské oblasti. A pôda taká, aká tam bola. Výnimkou je možno, že Turiec. Dole darilo sa pestovať plodiny. Výnosy boli pomerne veľké. Choval sa dobytok. Kým na Orave mal niekto 5 kráv, tak to už bol bohatý, ktorí na ňo tak pozerali, že hýha, teda. Ale na juhu, keby mal 5 kráv, tak tam chovali gazdovia stovky dobytka, ktoré potom hnali smerom na Viedeň, ich pásáci, v dobrom slova zmysle, nemyslím pásákov ako takých, ale pravívalo sa, že honci, no juházi, tak ja som to tak poslovenčila, do Viedne, do vtedajšej Budy, akože ešte predtým, ako bola Budapešť, proste tam sa inakšie žilo. Tam sa pestovalo množstvo iných plodín, na ktoré v našich oblastiach horských neboli podmienky. Takže tí ľudia mali na stole to, čo si dopestovali, to, čo si dochovali. Na nížine, a ja ešte, aby som povedala, prepáčte mi, že ja som taký skokan, že skáčem z nejakej témy z jednej na druhu, ale aby som na to nezabudla. Asi pred 3 týždňami, často mávam rôznych bádateľov, hoci som už dôchodca, sa na mňa obrátil jeden pán, ktorý pripravoval pre podklady pre Európsku úniu kvôli medveďom. Množstvo medveďov u nás, čo s nimi a teda a teda. Tak sa ma pýtal na to, že ako kukurica ovplyvní medveďov. Nemyslím tým, že rôzne odpady a tak ďalej,
že by ho to zaujímalo. Tak som mu napísala, že kukurica v minulosti, zemiaky sa pestovali, kde boli vhodné podmienky. Keď v 18. storočí k nám tie zemiaky už prišli, tak si na ne postupne ľudia zvykli, hoci to často išlo aj cez príkazy. Dole rôzne druhy obilnín, aj kukurica. A ja som mu napísala, že najlepšia kukurica, ktorá sa pestovala koncom 18. a začiatkom 19. storočia, bola z Turca. Že či to je vôbec možné, že Turcia kukurica. A zoberte si dookola tá hradba, záhrada. Na mnohých miestach, kde sa teraz stavajú tie super a hypermarkety, černozem, ale kvalitná. Dostatok vláhy, keď svietilo slnko, tá turčianska kukurica bola skutočne najlepšia. Inakšie sa a bola lepšia ako z juhu, kde málo pršalo a kde proste to bolo také, aké to bolo. A keď som mu toto napísala, tak on mi odpísal, že to nemyslím vážne a že on mal úplne inú predstavu. My máme často úplne iné predstavy o tom, čo sa v minulosti pestovalo, čo sa z toho pripravovalo. A keď som mala asi tak 8-10 rokov dozadu jeden rozhovor v Banskej Bystrici, Regina je tam, do Reginy Stredoslovenskej, tak som hovorila o tenkeli. A tá redaktorka sa ma pýta tenkela, čo je to prosím nás tenkel? Tak hovorím, to boli v stredoveku málo výnosné, dá sa povedať, že priam biedne odrody obilnín. A medzi nimi bola aj špalda. A neprešlo pár rokov a teraz kľudne pôjdete do obchodu a tú špaldu si kúpite. Ale v minulosti tá špalda bola potravou a základom pre napríklad pečenie chleba práve v horských oblastiach. Lebo dole mali kvalitnejšie pšenice a všetko ostatné. A ak si, však to sú také aj ročníky, čo si pamätajú, keď bolo v minulosti leto a dozrievalo obilie a fúkal vietor, tak sa takto vlnili tie lány na tých vysokých steblách. To bolo žlté, zlaté more. Teraz, keď idete, to je ako keby na ceruske, na paličke, je takáto 20 cm, to je skoro ako taká kefa s ostňami. Tie vtedajšie pšenice boli, nie len pšenice, obilniny také. A z toho sa najmä pripravovali kaše. Tuná v horských oblastiach, pohánka, proste pšeno a tak ďalej. Keď boli zemiaky, zemiakové kaše a múčne jedlá. To bol základ na múčne jedlá, ktoré sa jedávali v týždni a z toho pozostatku pôstov, ale to by zase bolo na strašne dlhé rozprávanie až po 9. storočie, kedy cirkev určila pôsty, ktoré sa dodržiavali. U mešťanov a teda v tých vyšších vrstvách ostala potom pôstna streda a piatok. Takže ráno kaša, na obed kaša, večer kaša? No nie. Keď bol ten, čo išiel do poľa, teraz si predstavte, kým sa tam dostal, kým tam odvliekol to, čo bolo treba, on sa nevrátil na obed domov. Tá žena ráno navarila to, z čoho mohla, toľko toho, aby mu to vydržalo, kým nepríde podvečer domov. A ak sa ráno on najedol tak, že si dal 2 taniere niečoho, polievky alebo kaše alebo čoho, a ona videla k večeru, že je toho málo, tak dorobila. Ale bolo to isté jedlo. Keď boli dole na juhu, tam si mohli dovoliť chlebu, slaninu alebo proste klobásy a tak ďalej. A tu na horských oblastiach chovali prasiatko pred sviatkami vianočnými, keď mala byť v rodine svadba a podobne. Takže bolo rozdiel. Kdežto v mešťanských rodinách, berme to tak ako, že tie stredné, hoci nebudem hovoriť o aristokracii, tie vrstvy mávali zostavené jedálničky. Lebo v minulosti, to by sme mohli ísť zase k hradom, tak tam bol šéfom kuchyne muž. Ale v týchto domácnostiach boli okrem domácej pani gazdine. Lebo šéf-kuchár bol vyučený, kvalitný, ktorý bol v cechu kuchárskom alebo cukrárskom. Kdežto tá gazdina sa mohla k tomu dopracovať praxov a tak ďalej, alebo matky dávali svoje dcery na štúdia, tak sa to tedy vravelo vtedy do rodín farárov, kde ona pomáhala gazdinám. A keďže sme tu na Martine, tak veľký význam a veľký vplyv po prvej svetovej vojne, keď vznikla Živená, vznikla tu na škola, ktorú teraz poznáme ako Ústav ošetrovateľstva,
tak tam vlastne bola gazdinská škola, kde sa ženy, mladé dievčatá učili všetko, čo súviselo s gazdovaním, s varením, s výživou. Oni mali tabuľky, podľa ktorých sa pripravovali. Nemám tu na fotografie, ale keď zakladali túto školu, tak pozvali samozrejme pána Mareša. Mali v Čechách, my sme mali Živenú, oni mali svoju Vesnu a mali tam odborné učiteľky a tie prišli učiť sem do Martina. Tak tie, ktoré absolvovali, lebo to nepoviem, že sa vyučili, absolvovali túto školu, tak tie boli pokladané za živeniarky, za proste výborné gazdine a budúce nevesty. Takže svokry boli veľmi zvedavé, keď nejaká išla do rodiny, budúca nevesta, že či náhodou není zo Živeny, či není tam odtiaľ. A to sa cenilo. A Živena robievala aj kurzy. Poriadala ich do roka tak okolo 100-150 po dedinách, tam, kde bolo potrebné, napríklad na Orave, na Kisúciach, ale aj inde na Liptove. A zakladala svoje pobočky. No a teda to mešťanstvo, keďže to neboli len kaše, mohli si dovoliť niečo fajnovejšie? Samozrejme, no pretože takto, zoberme to zase. Tie vrstvy žili aj spoločenský život a bývalo zvykom, že domáca pani mala určený nejaký deň v týždni, kedy prijímala návštevy. A tie návštevy napríklad vo štvrtok. No piatok nie, to bol zase taký pôstny deň. A teraz bolo sa treba predviesť, podať im, my teraz povieme, že nejaký dezertík, ale dezertík, čo my teraz myslím ako nejaký zákusok alebo koláčik, tak pod tým bývali iné veci na mysli. To boli chlebíky s rôznymi oblohami, to boli upravené rybičky a proste to nátierky a tak podľa toho... Boli to ale suroviny odtiaľto? Domáce. Boli to suroviny, lebo chodievalo sa na trhy, chodievalo sa na jarmoky, dopestovali tie rodiny, každá mala z nich na dedine, lebo však to nechodila domáca pani ani domáci pán, svojich dodávateľov. Napríklad, keď bolo obdobie dozrievania lesných plodov, tak ženy z tých oblastí, kde zreli maliny, čučoriedky, turčianske čučoriedky, jahody lesné a podobne, chodievali priamo do domov, kde to už mali ako keby kontrakty s nimi dohodnuté. Dodávali im to. Takisto tak ovoci, lebo nie každý zase mal záhradu. Ale aby sme si zase nemysleli, že to boli čisto domáce suroviny, kto mal peniaze, nemal problém jesť kaviár a objednať si. Alebo však si zoberme, že vlastne, keby sme boli len tu na Martine, Košicko-Bohumínska trať, po nej bolo jednoduché doviesť s pešninovým vozňom, v bedničkách špeciálne zabalené rôzne druhy. Od rýb počnúc cez pomaranče, banány, čokoľvek, čo si kto zaprial. A čo čerstvosť tých potravín, skladovanie, úprava, trvanlivosť. Dneska sme zvyknutí ísť do veľkého obchodu s plným košíkom, natlačiť chladničku, krabicové mlieko, čo už mlieko nie je v podstate, hej. A riedený latex, najmä ten nízko, neviem aký Ako toto fungovalo? Zoberme si to, v čom teraz bývame, byty a domy. Majú všetci komory? Teraz sa stavajú nejaké bunkre, to je akože odkladací priestor, alebo technická miestnosť. Pivnice olatkované v tých panelákových bytovkách, kadetade. V minulosti každý dom mal pivnicu a tá bola tak otočená, aby spĺňala podmienky. Časť bola na drevo alebo na uhlie, keďže sa vtedy tak kúrilo, lebo vývoj stravovania súvisí s vývojom vykurovacieho zariadenia a s ohňom. A časť studenú. Kde boli zemiaky, tam bola podlaha hlina, teda zem, aby to udržalo. Potom tam bola komora, ktorá bola studená, otočená na sever. Čiže tí ľudia, keď vedeli, že zavárali ženy, nakladali, proste robili lekváre. Keď to uložila do tej komory, vedela, že jej to vydrží, kým to nedozjedia do ďalšej sezóny. Takisto tie veci v tých pivniciach. Pokiaľ sa týkalo napríklad mesa, každá tá gazdina, zase domáca pani prostredníctvom gazdinej, mala nejaký kontrakt, keď to zase tak nazvem, s mesiarom. Mesiari
to nemohol byť mesiarom hocikto, samozrejme, kedysi remeselníci, cechy, cechmajstri a tak ďalej. Keď bol mesiar, on si nemohol dovoliť predať niečo, čo bolo nekvalitné, nečerstvé. Však by už k nemu potom tí ľudia neprišli a všetci by o ňom hovorili, že aha, ten, tam ani nechoďte. Oni mali svoje mraziarne. A je veľmi napríklad zaujímavé, že na rozhraní 19. a 20. storočia sa napríklad ľad, ktorý sa rúbal na Štrbskom plese, vyvážal do Búdy aj do Viedne. Takže šľachta, panstvo, oni, ktorí skladovali väčšie množstva toho mesa, tak oni mali v tých svojich lesoch ľadovne. Zase na druhej strane ten bežný človek, ak my si zoberme roľníka alebo toho remeselníka, sa snažil na zimu vychovať aspoň jedno prasiatko. Tí, čo chovali ovce, tak časť predali a jedného, dvoch baranov alebo ovce nasolili do súda. A to bolo to, čo sa jedávalo. Takže jedine tá soľ bola ako ten konzervant využívaný? Soľ bola konzervantný prostriedok a potom ešte údenie. Nakladali do pácov a aby sme si nemysleli, že sa stále jedávala len bravčovina, vo veľkom sa v medzivojnovom období aj koncom 19. storočia jedávala teľacina. A ešte aj v polovici 20. storočia kuchárske knihy obsahovali obrovské množstva receptov na telacinu. Hoci už nebolo dostať, ale prepisom tých starých kuchárskych kníh, tak ja som sa len akože dívala, čo všetko sa dalo z telaciny robiť a čo všetko spomínala moja stará mama. Ona keď išla robiť perkeltík alebo paprikášik, tam mala predstavu, že to musí byť z telaciny. A teraz akože deti to kúpime. No akože kde? No tak u mesiara. Ale telacinu nemajú. A ako to je možné, že telacinu? Ona bola mešťanská gazdina a ona proste bola na to naučená. A do toho, teda to už je druhá vec, smotany a masla. A keď robila telacie rezníky na prírodno, tak celú kocku masla minula. Môj tatko hovorí, a kde je to maslo, čo sme mali? Akože kde? Však som robila telacinu. Na celej tej 250 gramovej kocke, alebo ako by som to nazvala, to, však keď maslo, tak len maslo, nič inšie. A keď sa varievalo, tak akože hodne masti. A my, a už ja som zažila za socializmu, masť nedobrá, nekvalitná, nezdravá, podobne oleje. Čiže to sú tie rôzne zmeny, ktoré boli. Ale ešte jedno by som chcela povedať, do konca 19. storočia sa skoro všetko to mäso z tých prasiatok, ktoré si vychovali, údilo. Nerobievali sa klobásy a na dedinách nie. To bola záležitosť po prvej svetovej vojne, kedy sa viac menej prišlo na to, že taká tá klobáska dá sa pokrájať aj menej, už to ochutí a nemusí to byť kus toho. Takže k veľkej noci... prasa sa rozbúralo a takéto celé kusy sa vyudili? Udili sa na povalách tých domov. No a tak keď prišiel kominár, tak išli s ním nejakí členovia rodiny, aby si tak náhodou ešte nezobral aj nejakú takú naturálnu odmenu za to, že im tam popozerá, či im to nejde hore. Inakšie veľmi prísne boli v minulosti bezpečnostné podmienky, čo sa týkalo požiarov. Každý rok sa chodievali, robili sa prehliadky, bolo množstvo predpisov, rôzne pokuty. Lebo keby sme to zobrali ešte koniec 19., druhú polovicu 19. storočia, alebo aj začiatok 20. Té drevené domy na dedine, no keď to začalo hore, tak zblkla polovica dediny a vlastne takto vyhoreli aj čičmany. A to, čo my teraz chodíme obdivovať, že to je krásne čičmianske malované domčeky, to je výsledok po tom veľkom požiari. Keď sa v podstate urobil návrh na domy, ako majú byť postavené, a to bolo štátom dotované a postavené. A Jurkovič navrhoval tie ornamenty, ktoré tam sú. My ich bereme, že sú to tie tradičné. Áno, sú tradičné na tých životíkoch, na zásterách, na sukniach a podobne, ale v prenose na tie domy bývali omalované okolo dverí, okolo zárubne a ešte sa zvykli robiť také veľké bodky. Ale toto také krásne, pekné, čo sme dostali ako národný symbol aj pre športovcov, ktorí idú ako olympijské družstva, tak to je už záležitosť 20. rokov minulého storočia. To, čo som povedala, že práve s tou stravou sa dá pospájať toho tak neskutočne veľa, že by som tu bola do rana, ale to určite. Monika, teda ako učiteľka biológia, výživová poradkyňa, no
z dneškom a toto, čo sme si vypočuli, údené, kaše, tak ja to vnímam trošku z iného hľadiska, lebo tým, že ja som biológ, chemik, tak mňa proste vždy zaujímalo, hlavne teraz v tejto dobe, že ako je to možné, že v minulosti napríklad nebolo také zdravotníctvo, hej? Nebola veda na takej úrovni, ako je v súčasnosti a pritom v súčasnosti človek pomaly nič nepočúva, len tam ten je chorý, hen ten je chorý, proste to mám až na záver napísané. Hej, no ale... Čo sa vlastne zmenilo? Áno, že práve, že mňa to tak pobadalo, že sa zaoberať s tým, že čo z tej stravy vymizlo. A tu sa hovorilo, že je smotanka, másielko, hej, že používali. Lenže zase, keď si to zoberieme, fakt do toho roku 1900 ľudia na to, aby v podstate mohli žiť, tam museli sa hýbať, hej, lebo na to, aby zaobstarali obživu pre svoju rodinu, aby proste mali všetko, čo potrebujú k životu, tak oni napríklad mohli zjesť 3 až 4 tisíc kilokalórií denne. Hej, a to bolo dlhé roky, hej, takže ten organizmus, ako sa vyvíjal evolučne, tak jednoducho on na tie kalórie bol zvyknutý. A ako prišla táto doba počítačová, tak v podstate, keď si zoberiete to v priebehu nejakých 200 rokov, 100-200 rokov sa tak brutálne obrátil ten život, že ľudia dneska na to, aby mohli žiť, oni toto robia, hej? Že keď niekomu nastavuje jedálničky, tak niekedy sa nastavoval jedálniček tak, že zobral sa bazálny metabolizmus, čo je v podstate to je energia, ktorá treba len na to, aby telo bolo v chode, tak že stredná záťaž, čo si väčšina ľudí dávala, že stredná záťaž, takže 1,5 krát 1,6. Dneska, keby ste takto nastavili ľuďom jedálniček, tak to všetci priberú. Hej, lebo niektorí fakt ľudia dneska idú na bazálny metabolizmus, pretože oni sa ráno zobudia, potom najedia sa, sadnú do auta, idú do roboty, tam takto pracujú, potom sú z toho unavení, sadnú do auta, prídu domov a keďže sú unavení, ľahnú si na gauč a proste takto ďalej pokračujú. Čiže oni v podstate, ja ich úplne chápem, že ešte sa im nechce akože robiť nejaké kroky navyše, keď príde domov o 6 unavený alebo o 7 ešte ho čaká rodina, čo ja viem, deti, treba sa im venovať, takže ono je to ťažké, lenže tým pádom, že my sme takto zmenili tú svoju prácu a ten životný štýl, tak my si môžeme dovoliť dneska denne zjesť 2000 kilokalórií. A 2000 kilokalórií, a to ja nastavujem jedálničky, akože babám, 1400-1600 kilokalórií, hej. Takže čistá voda s citrónom. No to určite nie. Ako čistá voda, áno, ale čistá voda s citrónom nie, lebo ja hovorím, že keď sa ma pýtajú, že vodu s citrónom, a ja vravím, že a doma, keď akože dávaš psovi piť, tak, alebo mačke, tak mu dávaš vodu s citrónom, a prečo to dávaš sebe piť, hej? Alebo keď polievam kvety, tak polievam ich vodou s citrónom, alebo prečo to robíš, že s citrónom? Dobre, berem to akože pochutinu, že teraz niekde som a chcem niečo akože také, že fajnovejšie, že hej, že nečistú vodu, ale aj v reštauráciách, hej, keď idete a pýtate si čistú vodu, tak pomaly už za to pýtajú viac ako za minerálku, hej, lebo si myslia, že... Voda nad zlato. Áno, ale ja som akože o tom presvedčená, že tá voda je proste pre nás najlepšia. Vo vode sa zrodil život a vo vode prebieha všetko, takže aj v našom tele, aj v prírode, takže bez vody to nejde. Takže tým, že sa vrátim k tomu, že tie kalórie museli klesnúť, ale my sme stovky rokov boli pripravení, alebo teda učení na tých 4000 kilokalórií, alebo 3000. A teraz nám v podstate, ako je to jednoduché znížiť, hej, tak sme to znížili, čiže tú energiu na to fungovanie máme, ale z tých 2000 kilokalórií, tie mikronutrienty, hlavne tie polyfenoly, vláknina a to všetko, a to nehovorím o zmenách vo výrobe, ktoré výrazne ovplyvnili to, čo jeme. No, to som sa aj chcel spýtať, že či tie jedlá, ktoré teraz jeme, sa predtým nerobili z iných surovín, nepoužívali sa iné druhy obilnín, iné mäso, chučie. Mohla by som sa ešte vrátiť k tomu tým 3000 až 4500. To je suma, ktorá neplatila, ale... Lebo keď som vravela o masle alebo o niečom podobnom, tu bola určitá vrstva, ktorá si to mohla dovoliť. Ten bežný roľník si nemohol dovoliť. Ani tá gazdina, aj keď chovala niečo, aby minula celé maslo a podobne. Ženy to maslo, vajíčka,
smotanu tvároch predávali. Oni nemali zdroj financií. Čiže ona, keď potrebovala niečo dokúpiť, a ten muž pracoval na poli, ona pracovala na poli, hovorím teraz o roľníkoch, tak to, čo dopestovala, išla do krčmy. To tam predala a za to kúpila, lebo však krčma bola zároveň aj taký obchod so spotrebným a kadejakým tovarom, bavlnky, kúpili petrolej, kúpili sol, v podstate neskôr sa kupovali zápalky. Ale čo bolo mimoriadne dôležité, tí ľudia na tých dedinách, tí ani do 1000 často nešli s tými kalóriami, ale čo bolo veľmi dôležité a dodržiavali to aj tí najbohatší, ktorí tých 3000 prejedli a začínali trebárs večerať neskoro a boli schopní jesť aj do 10 pri nejakých spoločenských aktivitách. Držali pôst. To je to, čo my teraz akože máme rôzne diety. V 70. rokoch u nás nastúpili diety. Hollywoodská, taká, onaká, kapustová, neviem proste čo všetko možné, lebo si uvedomili naše ústavy, ktoré sa venovali výžive, ktoré vznikali v 50. rokoch najprv v Čechách a potom na Slovensku, že nás nivočí cukor a masnota. Ale kedysi, keby sme boli tak ešte v polovici 19. storočia, ešte aj do prvej svetovej vojny, prvá svetová vojna je hrôza. To by bolo na samostatné rozprávanie aj to, čo bolo po druhej svetovej vojne. Tak keď boli pred Vianocami pôst, keď bol dlhý pôst, tak oni ho dodržiavali tí ľudia. To bolo spojené s kresťanstvom, s vierou, aby mohli spokojne sadnúť k tomu vianočnému stolu, kde si potom katolíci po polnočnej a evanielici už aj predtým mohli dopriať to, čo sa týkalo mäska, na čo sa tešili, aké to voňalo, tak proste deťom rozprávali o zlatej krokve, o zlatom prasiatku, ak nebudú jesť. A podobne to bolo aj pred Veľkou nocou. Keď sa po zime, keď už predsa len tá strava bola taká, že sa jedlo veľa strukovín, šošovice, fázula, kadečoho a ten organizmus sa potreboval očistiť, veď to malo vplyv aj na duševné, aj na psychické zdravie, tak ten pôst pred Veľkou nocou bol mimoriadne dôležitý. Čiže keby sme my dodržiavali aspoň trebárs pred to Veľkou nocou týždeň, a pred Vianocami možno týždeň, tak potom možno, že aj to objedanie, nechcem povedať nejaký iný výraz, hoci zase nie všade, vo všetkých vrstvách sú aj rodiny, kde majú veľký problém. A ja keď som ešte v 80. rokoch robila výskum a ešte žili tety, ktoré sa narodili koncom 19. storočia a mali pamäť, tak mi hovorili, to bolo na Kysuciach a na Orave, že my sme ani na Vianoce nemali chleba. To boli tie najbiednejšie vrstvy, mali taký ten upatlaný podplamenník alebo niečo také. A že ak mali chlebík, tak bolo veľmi dobre. A mám jednu takú veľmi smutnú spomienku a týka sa to Turca, priamo Bystričky, kde žilo viacej takých veľmi bohatých kulackých rodín a bolo tam aj sídlo, teda vila Alice Masarykovej, o ktorej sa vraví, že patrila jej otcovi, prezidentovi Tomášovi Garriguovi Masarykovi. On tam chodil, ale jeho nebola. A bolo tam veľa služobníctva. Slúžili mnohí u tých bohatých a tak ďalej. Ako jedno chúďa chlapča, čakajúc na mamu, ktorá za službu cez deň dostala pol pecňa chleba, jej vyletelo proti, keď ju videla, ako prichádza s tým chlebíkom. Je mi do pláču, keď to hovorím, lebo mi to vravala ich suseda. A to chlapča bežalo proti mame a zrazil ho a zabil ho kvoň. Ani ten chlebík na ten deň, čo sa celý deň tu tešil na ňa, ani ten nemal. Takže boli rôzne vrstvy obyvateľstva. Jedni mali toho nadbytok a druhí toho mali skutočne nedostatok. Ale pri tých pôstoch sa všetci spájali. Hoci zase, keď som čítala rôzne historické takéto materiály, tak v kláštoroch, kde mali pravidelný príjem piva, vína a kadečoho, ako keby niekedy tie pôsty ani neboli pre nich. No, z tých takých starých obrazov vždycky to pánstvo malo áno, ten pupok a ten slovenský roľník, tak to kozďa koža, hej? Musíš mať tak chrbticu zakrivenú, vieš, lebo v tejto časti musí byť dopredu. Dámy si dali šnúrovačky, do mídrových stiahli a pánom tie vesty nepomohli, ktoré nosievali. No, tak... S týmto súhlasím, jeden náš známy, čo tiež je teda z Oravy, tak jeho otec spomínal na to, že keď boli hladní a prišli za rodičmi, tak im povedal, utiahni si opasok. Hej, a išli spať. Takže... Alebo napísa vody. Hlad je len prezlečený smet. Áno.
Ale tá kvalita bola určite iná, lebo však keď strukoviny, to bol základ, alebo tie kaše, tak napríklad v minulosti tí ľudia konzumovali o moc viacej vlákniny napríklad, hej, lebo to je proste zdroj vlákniny a toto akože z našej stravy vymizlo, hej, takedy ľudia, neviem, či to tak je historicky, ale v akom období, ale aspoň v tých výživových kruhoch sa hovorí, že 50 gramov a viac vlákniny na deň mali tí ľudia v tej strave, ktorú prijímali. Teraz ja keď robím jedálničky, alebo keď robím také rozbory pri lektoroch, ktorých lektorujem ako výživových poradcov, tak proste 10 je veľa. Áno. A ako 10 gramov, to už Slováci sú celkom dobré na tom, ktorí majú 10. A to hovorí aj WHO, ako Svetová zdravotnícka organizácia, že to by malo byť 25 a viac. Tiež si to tie krajinky tak prispôsobujú, hej, že Briti, oni si dajú trošku nižšiu hranicu, lebo oni viacej tie spáročky a toto jedia, tak oni si dajú, že stačí aj 18 gramov, hej. Japonci napríklad tí majú vyššie a tak ďalej, hej, takže to si ešte aj tie krajiny tak prispôsobujú jednak buď tradíciám, alebo asi tomu, čo im teraz v tej propagande vyhovuje. Ale teraz sa zistilo, že mnoho ľudí proste má jedna z príčin mnohých chorôb je dysbióza a teraz sa začalo o tom strašne veľa rozprávať, ako proste ľudia majú úplne tie črevá ako proste v disharmonii, pretože tie mikroorganizmy, ktoré pre nás robia veľmi veľa záslužnej roboty, hej, napríklad ako my máme tam aj také dobré, ja hovorím breberky, aj tie zlé breberky, ale my sa musíme snažiť chovať tie dobré, lebo tie dobré nám robia veľa prospešnej práce pre naše zdravie, vytvárajú proste také chemické látky, butyráty, ktoré to črevo tak hoja, posielajú aj do tela, pôsobí to protizápalovo a tak ďalej. No a toto všetko vymizlo až do takej miery, že neviem, či ste počuli, ale teraz je to akože celkom hit, že robiť fekálne transplantácie, že proste ľudia sú darcovia svojich fekálií, ktorých potom vlastne vyprodukujú črevný mikrobióm a ty to proste potom konzumuješ. Tak my sme si to všetko akože zrútili a pritom ako na toto ozaj je celkom akože ľahká rada, hej, že proste naozaj tú vlákninu napríklad do tej stravy zaradiť, pretože je to základ. My s nej síce nič nemáme, hej, vláknina je taká zaujímavá, by som povedala, súčasť našej stravy, pretože energeticky s nej nemáme nič. Nemáme s nej nič ani ako stavebne, ale máme dva druhy vlákniny, ale tá fermentovateľná vláknina proste krmi náš črevný mikrobióm a my sme ten črevný mikrobióm a tie mikroorganizmy tu boli skôr, ako sme tu boli my. Evolučne. Hej? Takže my ich potrebujeme, lebo my sme sa s nimi naučili žiť a my proste potrebujeme ich nakrmiť. A potrebujeme ich nakrmiť kvalitným vlákninou, aby nám mohli robiť našu službu. A to teraz nerobíme. Takže bolo to predtým len o tej skladbe stravy, alebo bolo to aj o tej príprave, skladovaní? O všetkom. Áno, presne aj o tom skladovaní, čo hovorila Zorka. Tak tam napríklad my učíme, že termiku, hej, to je tak pekne v tej výžive povedať, že termiku stravy. A ja hovorím, že aké termika, hej, že veď to ľudia vedeli už dávno v minulosti, že majú konzumovať v zime to, čo sa dá normálne uskladniť, hej, čiže normálne sa dá uskladniť koreňová zelenina, mrkva, petržlen, zeler, potom hlúboviny, kapusta, keľ a podobne v týchto normálnych podmienkach bez toho, že nejakú akože plusovú energiu do toho človek dodáva. Hej? Také paradajky, paprika, to už všetko na to potrebujete ako keby dodatkovú energiu a to v podstate nemá dobrú ako keby termiku. Hej? Sa hovorí, že to sú väčšine ľuďom, ani keď si to tak sami na sebe zobriete, tak vám neberie tak napríklad ľadový šalát s paradajkou, uhorkou v zime. No mne to napríklad neberie telo vôbec, hej. Ale v lete to vám úplne až tak proste sa žiada si dať dačo takého, pretože tá termika tej stravy je chladivá. A to je proste presne to, že keď vy konzumujete veci, ktoré sú okolo vás, ja hovorím ľuďom, jedzte to, čo sa rýchlo pokazí, alebo čo viete uskladniť bez energie, tak proste to v lete vám to dá tú chladivú termiku, hej, že vás ochladí. A zase
tie ostatné potraviny, ktoré sa dajú takto uskladniť. Mrkva má takú neutrálnu, ale proste niekedy vás zahrejú. Hej? Aj tá úprava stravy v lete by mala byť úplne iná ako v zime, pretože v zime potrebujete vlastne tú energiu tomu telu dodať a v lete zase potrebujete to telo tak schladiť prirodzene. A oni to podľa mňa tak nejako, neviem, ja to z toho historického hľadiska neviem, ale oni to proste tak cítili, pretože oni žili tak vo väčšej takej súlade s tým okolím a vnímali tie veci a javy okolo nás. Môžem k tomu? Keď hovoríme o zime, keď sa skracovali dni a predĺžovali sa noci, nastupoval chlad, tí ľudia potrebovali nielen teplé jedlo, ale aj sa združovať, stretávať. Rôzne tie zvyky, ktoré boli, ktoré sa dodržiavali, rozprávanie a tak ďalej, priatky a podobne. K tomu ten človek potreboval to teplo aj do seba dostať, aj do duše dostať, aj proste sa nejako zohriať, aby dokázal prežiť tú zimu. A chcela som k tomu povedať ešte, čo sa spomínala tu na kapusta. Nebolo rodiny, čo by nemala 1 alebo 2 súdy kapusty na zimu. Podľa toho, aký bol veľký. Niekto 150 litrový, niekde aj viacej, niekde menšie. A tí ľudia to dokázali cez tú zimu zjesť a pripraviť z toho teplé jedlo. Tak ako keď bola v lete sezónna zelenina a mešťanské gazdine varili rôzne prívarky. V zime sa robievali, a to zase sa na tom dalo určiť podľa toho, kto je z akej spoločenskej vrstvy, lebo aj zemiakový prívarok aj tí bohatší jedli, len k tomu si dali udené mäsko. Keď bola žena chudobná, uvarila tie zemiaky vo vode, dala k tomu trošku korenia a bobkový list. To boli zemiaky kyslé, zemiaky na kyslo ako prívarok. Keď bola bohatšia, mala mlieko, dala mlieko a tá najbohatšia smotanu, takže potom tam aj tá varecha tam normálne stála v tom prívarku. A takisto to bývalo aj v tom lete. Podľa toho, ako dozrievala tá zelenina, či to ja už mám šalátový prívarok, proste veľmi veľa sa jedávalo týchto zeleninových prívarkov. Ale aj tá kapusta, aj to všetko, na čo si tí naši predkovia, aj naše črevá zvykli, sa zmenilo, teraz nejdem vraviť o prvej svetovej vojne, po druhej svetovej vojne, keď bola proste strašná situácia a na severovýchode Slovenska bol doslova hladomor. A bez ohľadu na to, ako je teraz politická situácia, aký je nás vzťah k Rusku a podobne, tak prvá obrovská pomoc, ktorá prišla do Československa, boli obrovské množstva obilia zo Sovietskeho zväzu. Napriek tomu, že tam mali hlad, že tam mreli ľudia, tak nám poslali. Prečo? Pretože po druhej svetovej vojne to zdecimované obyvateľstvo, choré, proste deti, ktoré nebolo čím liečiť, neboli lieky, no nemocnice v hroznom stave, stav obyvateľstva taktiež, pomoc prúdila vďaka UNRE. A boli to milióny dolárov, ktoré k nám prišli v rámci tejto pomoci potravinovej, finančnej, proste všetko, montované domy sa posielali a tak ďalej. Následne v júni 1947 táto pomoc skončila. To boli balíky pre podvyživené deti, pre sanatória, pre nemocnice. A čo je strašné, v 1947 roku sa neurodilo obilie, bola strašná suchota. A my sme nemali v podstate čím nakrmiť ľudí. Tak sa rozhodli naši vtedajší predstavitelia, že príjmeme Marshallov plán. To bola pomoc USA s vtedajším ministrom, neskôršie prezidentom Marshallom. A túto pomoc prijali sme my. Následne zo Sovietskeho zväzu, kde sa teda rozhodli vybudovať a pevne držať ten východný blok, pozvali našich predstaviteľov. Preto to som povedala, že strava súvisí so všetkým. Pozvali ich do Moskvy, kde ich donútili zrušiť predbežnú zmluvu s Marshall, teda týkajúci sa Marshallového plánu a nastúpili sme na pomoc, ktorá prúdila zo Sovietskeho zväzu aj na úkor ich obyvateľstva. A všetko to, čo sme my dostávali, potom vznikla RVHP a tak ďalej. A my sme sa odstrihli aj od tých potravín, od všetkých tých produktov, na ktoré boli naši obyvatelia naučení v medzivojnovom období. A potom, keď sme my videli, napríklad som videla, že doktor Edkera, to je čo? A moja stará mama mi hovorí, akože čo? Však to kedysi som mala také prášky, vanilkový cukor a podobne. Čiže sa hľadali rôzne náhrady. Bol nedostatok hovedzieho dobytka. Proste bola to strašná situácia. A vtedy sa začala
tá zdravotná situácia, akože, no, to by súviselo so zdravotníctvom, to budete mať na budúce. Môžem prísť aj o Červenom kríži rozprávať. Ale tá situácia sa tak dávala do poriadku, že keď vznikli ústavy výživy v Prahe a v Bratislave neskôr, tak sa určili v rámci úloh, no, ako sa to vtedy nazývalo, neviem, ktoré to boli zjazdy komunistickej strany, úlohy najprv dvojročný plán, ktorý mal odstrániť biedu, hlad a podobne, a následne 5-ročnice. Všetko sa plánovalo, všetko sa dovážalo a my sme hľadali miesto tých, teraz by sme povedali, alebo za socializmu, západných trhov náhrady. A tie náhrady bývali v rámci týchto krajín RVHP. A aby sme sa dostali v tabuľkových prehľadoch na dobré miesto, tak sa začala sa určovať výživa a, ako by som to povedala, no, čo sa týka stravy obyvateľov, podľa toho, koľko mäsa sa zje. A my sme tým pádom odbúrali to, čo sme mali po tie roky naučené, a určovalo sa mäso. A ak si zoberiete, alebo by ste sa dostali k jedálnym lístkom, mäso bývalo v priebehu týždňov v závodných jedálniach, deti v školách. To muselo. A potom bývali múčne jedlá, ale tie múčne jedlá sa preberali z tých jedálnych, teda z kuchárskych kníh, ktoré boli predtým ešte. A tie kuchárky, ktoré varili v tej druhej polovici 20. storočia, to boli bývalé kuchárky, ktoré predtým boli naučené na niečo iné. Čiže nastal rôzny chaos a naši hlavní predstavitelia v rámci tých zasadnutí KSČ sa rozhodli, že zmenia stravovanie obyvateľstva tým, že sa zníži počet múčnych jedál. Aj na úkor, dajme tomu, tých nie veľmi kalorických. A že sa zvýši konzumácia ovocia a zeleniny. Kvôli tomu mal byť juh Slovenska zásobnicou ovocia a zeleniny vo veľkom. Ale keď si zoberieme, že tam predtým žili ovocinári, roľníci, ktorí mali, a bolo to ich, potom sa to zobralo a vytvorili sa družstva, tak sa to nepodarilo. A strašne sa znížila spotreba ovocia a zeleniny. Čiže na jednej strane narastla spotreba mäsa, a toto bolo tak do tých 80. rokov. Tie múčne jedlá doma sa stále pripravovali a cukor, múčne jedlá sa znížili hneď. Tuto mám taký graf, môžete si pozrieť, to je cukor, ako sa zvýšil v našej strave v súčasnosti. A to, čo bolo predtým, kde boli jedlá skôr do druhej svetovej vojny s kyslou príchuťou, ocot, kyslá kapusta a začali prevažovať jedlá stýkajúce sa spotreby cukru. A aby tí ľudia nemali toľko cukru v múčnych jedlách, tak štát dotoval cukrárenské výrobky. A preto boli zákusky a zmrzliny lacné, lebo štát dával do toho peniaze. A ak si vy pamätáte, ja teda áno, nedeľná prechádzka, vyobliekaná na hlave klobúčik alebo baretka za tú stopku, tak pustená na hlavu, na korzo po meste do cukrárne. Potom z cukrárne von, lízať zmrzlinu, cestou porozprávať, inakže to bolo milé. Pre mňa ani tak nie, ale pre tých rodičov ja som si lízala zmrzlinku. A tá spotreba bola enormná. Ja som tu mal práve otázku napísanú, že kde vlastne začali vznikať a čím sa menili tieto naše návyky, lebo minimálne moje základoškolské a stredoškolské raňajky tvoril 2 až 3 krajce chleba, alebo roštek s maslom, džemom alebo medom a pohár kaká. Hej, ako to bolo od základnej po koniec strednej školy. Hej, každý boží deň. No ale ja som sa včera dozvedela, syn mi povedal, že som to nesledovala, lebo ja gránko nekupujem, a on sa ma spýtal, že ako je to možné, že gránko má podľa semaforu Ačko. A som z toho ostala úplne pav. Že gránko má označenie podľa semaforu normálne, že super. Hej? Že super potravina. Tak to som sa trošku akože prekvapila, že teda o čom je ten semafor. Ale nejaký záver z toho? Tak som to nepochopila, pretože naozaj toho cukru sa
s prepáčením fakt dáva neúrekom všade a ľudia si to absolútne neuvedomujú, koľko skrytého cukru skonzumujú, lebo akože niekto si povie, ja si nesladím kávu, lebo to je cukor, hej, tak to je jedna kocka cukru, to vidím, čo zjem, ale ľudia si vôbec neuvedomujú, že proste ten cukor je dneska v chlebe, v rožkoch a že v tom pečive, ktorý všetci majú tak radi, hej, a nehovoriac o tom, že aj tie spôsoby, ako sa to pečie teraz, ako sa to pripravuje, je to úplne zase iný spôsob a pritom okrem toho tam dávajú aj veľa tukov, hej, a tie tuky nie sú prirodzené, lebo sú transmastné, ktoré sú vyrobené chemicky, to už vlastne už začias asi Napoleone, ja sa do toho až tak nevyznám, tak on už chcel vyrobiť nejakú náhradu masla, tak on nakázal tým svojim chemikom, nech mu tam dačo vymyslia, tak tam miešali tie krávské loje s maslom a neviem čo a vyrobili ako prvý margarín. A môj starý otec povedal, že to je z ropy, že on to nechce, hej. No a akože do istej miery akože fakt mali pravdu. Dneska vám už povedia, že sa to robí esterifikáciou, že to už není také, ale proste stále sú to neprirodzené mastné kyseliny, ktoré naše telo nepozná a pridáva sa to fakt všade a v kombinácii s cukrom. A pri tých vysokých teplotách cukor a tuk vytvárajú proste také oxidačné látky, neviem, či sa poviem akrylamidy a podobné, a to sú vysokokarcinogénne látky. Mnoho ľudí si napríklad neuvedomuje, že napríklad aj to materské mlieko, jasné, keď nemôže človek kojiť, tak musí niečo, žijeme v takej dobe, že proste asi nenechám zomrieť svoje dieťa na hlad. Ale to mlieko sa tiež vyrába pri vysokých teplotách, lebo oni ho nastrikávajú na také sitá a proste je tam vysoká teplota, sú tam tuky, je tam cukor a pritom vznikajú proste karcinogény. Hej, ale to vám nikto neudá na tie semafory, ktoré sa teraz dávajú. Hej, každý sa vyhýba, alebo každý aj na tie potraviny, veď tí ľudia sa už ani nevyznajú, lebo už cukor sa boja, tak už tam píšu iné, hej, už tam napíšu, ja neviem, že fruktózový sirup, alebo dextríny, maltodextríny, hej, a to vie, čo je maltodextrín, hej, ale to je proste cukor, hej, a ešte rýchlejší ako škrob. Takže proste tie firmy a všetko proste hľadajú také všelijaké kulehy, ako proste tých ľudí ako keby oklamať, hej, že ľudia si idú kúpiť akože celozrnný chlieb, hej, a oni si kúpia, takí sú spokojní, tam sú tie zrniečka, hej, a potom si pozrú doma, keď ja im poviem, že ale to nemáte celozrný chlieb, to je viac zrný chlieb, čiže to je normálne biely chlieb, tak to tam nejaké otruby dajú, nejaký odpad a to viete, čreva vám to poškrabe všetko, čiže v podstate vy nejete viac celozrný výrobok, ale vy jete normálny biely chlieb, ktorý je ešte zafarbený a dobre pôsobil na vás, že jete tmavé pečivo, hej. Alebo to isté s cukrom, hej, prišla móda hnedého cukru. Že hnedý cukor by mal byť lacnejší ako biely, lebo ten sa rafinuje. Čiže ešte ako keby chemická výroba navyše. Ale keďže to prišlo do mody, všetci to kupovali, však kilo cukru takého stojí pomaly 3 €, no tak proste oni vyrobia biely, lebo už majú všetky linky na to nastavené a potom to dofarbia karamelom. Takže vy keď prídete a vidíte hnedý cukor a si ho to otočíte, tak to je že normálne, že pridatná látka karamel. Takže to není hnedý cukor, to je biely cukor okaramelizovaný. Kdežto kedysi, keď ľudia sladili medom, tak takéto problémy nemali. A teraz si povedia, že budem sladiť medom a nevyzná sa, kde si má kúpiť. Ak nemá včelára, od ktorého má priamo ten med, tak stojí v tom hyper alebo supermarkete a pozerá a vyrobené v Európskej alebo mimo Európskej únie. Tak čo teraz? Takže my sme si to, čo sme boli naučení a to, čo bolo prospešné nášmu zdraviu, nášmu organizmu po celé tie 10 ročia, by sme si to tak poprehadzovali, že ťažko to teraz dať do poriadku, lebo človek si povie, že čo si vlastne mám kúpiť. A teraz, aby som si pomohla, tak si kúpim výživové doplnky. Nakúpim si ich toľko a také množstvo kadečoho a budem to svedomite každý deň užívať, až nakoniec ten môj organizmus zlenivie natoľko, že už nebude schopný mnohé veci akože sám nejako si vyrobiť z toho, čo ja zjem a kde sa dostanem zase. Takže no lebo to je zase otázka, koleso. Že aké. Ja som dlho, ako ja som musím povedať, že som bola dlho odporca, ako som si myslela, že sa to všetko dá akože zdravou stravou, hej. Ja si myslím, že dneska akože v našich, by som povedala, v tejto vyspelejšej kultúre sa zdravo stravovať nedá. Hej, dá sa stravovať, ja hovorím, racionálne, že človek využíva rácio, mozog a proste
trošku sa v tom orientuje a vyberá si, poviem, že menšie zlo, hej? Alebo teda to najlepšie preňho si môže vyberať. Takže to je jedna vec. A potom tiež závisí tie doplnky, že aké, lebo proste fakt naozaj niektoré veci z našej stravy vymizli úplne. Hej? Čo napríklad? No, 1,3, 1,6 beta-glukany napríklad. Hej? To boli... Čo to je? To sú také Kde to je? Ako sa to... Áno. No, to sú také cukry, ktoré proste... my z nich nemáme energeticky nič. Čiže naše ako keby nezaťažia naše telo energiou, že by sme z toho priberali a tak ďalej. Ale tým, že v podstate to sú látky, ktoré vyrábajú kvasinky. Hej, sú v kvasinkách i v bunkových stenách. A keď si zoberiete, v minulosti sa uskladňovala mrkva, čo ja viem, jablká, hrušky, tak proste prirodzene v tej prírode, to je proste jednoducho tam, kde príroda dá cukry, dá aj kvasinky, hej, čiže proste tá kvasinka sa nebude pohybovať niekde po ihličnatých stromoch, hej, keď ona proste vie, kde má byť, tak ona bola na tom ovoci a my sme dlhé roky proste prijímali to ovocie napríklad s tými kvasinkami a ten náš imunitný systém si napríklad na tie beta-glukany veľmi zvykol. A on bez Dlho znamená desiatky rokov alebo stáročia? Stáročia. Hej, ako proste človek začal konzumovať plody, hej, tak to je asi odvtedy. A to je fakt dlhá doba. A teraz vlastne tým, že aj keď si to doma vypestujem, tak samozrejme sa snažím to uskladniť tak, ako aby to bolo košer pre mňa, hej, ale keď niekto vypestuje a relatívne aj má ekologických pestovanie a tak ďalej, tak zase on chce, aby mu to vydržalo, aby to mohol predávať, takže jednoducho dá to do skladov, vytvorí tam atmosféru v tých skladoch, kde tie kvasinky proste nemôžu existovať. Takže tieto beta-glukany akože úplne vymizli a o nich sa ani nehovorí, dokonca boli aj výskumy robené ešte, keď jadrová vojna bola a toto, hej, ako hrozila, tak s tým robili veľké výskumy a napríklad Japonci majú v tom celkom jasno, lebo Japonci majú tieto beta-glukany ako liečivo, hej, ako normálne to predpisujú lekári a u nás v podstate ľudia ani nevedia, čo je. Ale u nich je to tým, že oni tie shiitake, reishi, proste to je aj v hubách. Hej? Čiže oni to mali aj z týchto húb, aj naši ľudia, lebo naši ľudia konzumovali huby. Naši ľudia tiež? Áno. Takže, ale zase v súčasnosti v tých hubách tam není to množstvo také identifikovateľné ako v tých kvasinkách, lebo keď jete ovocie, zeleninu, ktorá je normálne uskladňovaná prirodzene, tak proste jednoducho k tomu prichádzate a ono to platí tak, že ten beta-glukán ako keby sa napojí na bielu krvinku a jej tak pomôže, aby mohla pracovať na 100%. Hej? A keď tam nie je, tak tá biela krvinka pracuje, robí vám nejakú prácu, ale ona nerobí na 100%. A potom je otázne, koľko dokáže robiť na polovičný úväzok. Hej? Tak to ako keby, že v nedostatku. Ak by som mohla ešte k tomu ovociu. My sme, vďaka tomu, že teraz je trh taký, aký je, dováža sa kadečo, máme možnosť si vyberať a ten náš organizmus, dovolím si povedať, do tých 90. rokov naučený viac menej na to naše ovocie, čo teda raz ho bolo dosť, raz ho nebolo dosť, ale bolo to, po čo jedávali naši predkovia. Tak ako dozrievali čerešne, hrušky, jablká, slivky, mnohé sa sušili, ukladali sa sušené, zavárali sa, robili sa rôzne lekváre. Teraz prídete v určitých super hypermarketoch alebo špecializovaných obchodoch a neviete si niekedy vybrať, alebo neviete, čo to je, neviete, čo to obnáša a my sme na to ale není naučení. Môže nám to chutiť. Nedávno som čítala, že není vhodné napríklad v zime, na čo sme my boli naučení, v zime sú pomaranče, v zime sú mandarinky, tak teraz si kúpim 3 kg a v priebehu 2 dní ich do seba napracem. Je to studené, je to chladné a v tej zime je to nevhodné. Ja, keď máme takýto akože voľaký problém v rodine, nakrájam jablka, uvarím jablčkový kompot, dám do toho škoricu, dám do toho klinčeky a... Áno, to má dobrú termiku. Tá potravina ochladzuje alebo zahrieva. Mňa to presne zohreje. Áno. Keď mám chuť na jablko, tak akože... A hlavne aj tá škorica, klinček, lebo to sú presne tie koreniny, ktoré proste zahrievajú a tú škoricu a ten klinček sa
nepoužívala, to tiež aj tie koreniny, alebo aj tie bylinky, tymián, alebo tak, to tiež má napríklad svoj význam a napríklad podľa výskumov sa tiež teraz doporučuje, že keď ľudia majú strašne radi tie grilovačky, čo v minulosti akože neboli tiež také grilovačky, ako sú teraz, že pomaly každú chvíľu má človek grilovačku a že keď sa tam dá napríklad tymián alebo niektoré veci, že sa to mäso napacuje do octu a tak ďalej, tak sa nevytvára toľko tých škodlivín, ako keď to neurobíte. Hej. To som chcela, že ten recept, tá škorica, vanilka, jablčkový kompot, to je tradícia v našej rodine. Lebo niekto povie, že napísala som knihu Tradície na Slovensku. Ľudové, rodinné a výročné. Ale veď my máme aj iné tradície. No áno, máme náboženské, máme také. A koľko je tradícií a zvykov v rámci rodín, ktoré si ani neuvedomujete a robí to vaša mama. Vaša mama sa to naučila od svojej starej mamy, od svojej mamy a tak ďalej. Čiže toto sa ja pamätám, že moja stará mama, keď nastupovalo takéto obdobie, sušili sa jablčka v rúre, furt sa niečo sušilo, hoci som mestské dieťa, a jablčkový kompot. A keď bolo čosi, tak nebola kombinácia k nedeľnému obedu kyslé uhorky v zime, studené, čalamady a podobne, ale kompótiky. Áno, alebo potom kvasená zelenina. Áno, kvasená zelenina, tam má úplne inú termiku, ako keď je z To je dneska hit, hej, tá piko, prírodzená fermentácia a kimči, ako keby sa čosi z toho vracalo, ale... Akože vracia sa, ale však vieme, že zrnko funguje, ako ja propagujem, pretože ja propagujem akože naozaj lokálne potraviny, propagujem, aby ľudia proste konzumovali to, čo sa tu vypestuje, aby nebola ani taká ekologická záťaž a tak ďalej, ale proste bohužiaľ dneska fakt majú niektorí ľudia tak finančnú situáciu, že si nemôžu dovoliť tieto potraviny, lebo sa patria medzi potraviny zase drahšie, hej? Čiže aj to mäso, hej, lebo napríklad sa tu hovorilo, že mäso sa nejedlo a tak ďalej, alebo že potom si chovali doma, hej? To je pravda, ale zase... aj tá kvalita toho mäsa, aká bola, hej, že mňa sa často ľudia pýtajú, lebo však teraz je boom tých omega-6, omega-3 a tak ďalej, že teda akože však my sme ryby nejedli v minulosti. Ja vravím, že nejedli sme ryby, ale my sme jedli napríklad mäso alebo mlieko sme pili, alebo maslo, ktoré bolo z kráv, ktoré sa chovali na lúkach. A proste to bol prírodzený zdroj, ktorý proste im dodával jednak omega-3, ale aj prírodzené ochraňovače omega-3, ako keby, lebo to sú kyseliny, ktoré ľahko zoxidujú sa, ako znehodnotia, prírodzené polyfenoly. A teraz, keď si to zoberiete, napríklad ja tu mám tabuľku, takú jednu, môžem vám potom dať, že aj dneska, keď bol robený výskum, že krávy, ktoré sú chované na tráve, tak majú omega-6 a omega-3 1:1. Hej? A krávy, ktoré sa chovajú komerčne, tak majú pomer 6:1. Hej? A to už ideme do pomerov, ktoré zase pre naše telo nie sú vhodné, pretože naše telo dlhé roky bolo naučené fungovať v pomeroch 1:1, maximálne 5:1. A teraz už si zoberieme, že len v masle to je, hej? Toto je teraz z nejakej novej štúdie, mám na to tam aj odkaz. Čiže keď si zoberie, že iba v masle, hej? Teraz to isté je v mese, to isté je v mlieku, to isté je vo vajciach, hej? A plus lacný slnečnicový olej, lacný palmový olej, hej? Tak prečo sme to nešupli tam, hej? Však človek je prirodzene proste tvor, ktorý má tendenciu vyhľadávať sladko, tukové veci, hej? Že proste tie všežravce, my to máme v génoch, hej? Že proste nám to chutí, hej? A proste to, keď sa dá do týchto spracovaných výrobkov, tak ľuďom to chutí, hej, tie všelijaké keksíčky, tie pamosinky, aj mne to chutí, hej, akože, a to človek, keď začne jesť, tak proste jednoducho sa nevie od toho odtrhnúť. A to nehovorím len to, lebo akorát som minulý týždeň sa rozprávala s jednou babou a ona mi hovorí, že povedz mi, že prosím ťa, že poď mi vyhodnotiť taký jeden test. A je, že dobre. A ona mi, že ten môj otco sa tak zle stravuje, on si dá tú slaninu, hej, a on má proste, on má lepšie výsledky ako ja. Ja vrem, a ty čo si dáš tak na raňajky? A ona mi hovorí, no dám si takú lúpačku, dám si nejakú buchtu s džemom, hej, a je, že ale to je ešte horšie ako tá slanina, hej, lebo on keď si dá napríklad ten tuk,
tak on ho vidí, koľko ho zjedol, hej? Tak si to, on podľa mňa kontroluje, ten človek, aj každý, kto si dáva slaninu, tak si kontroluje. Kdežto, ja keď jem rožok, tak ja nemusím vôbec vnímať, že tam je napríklad malá lyžička tuku, hej? A som sa pokojná, že mám škrob, ale tam to nechodí okolo pomaly škrobu už ani, hej? Mnohé potraviny nechodia okolo toho, čo chodili kedysi. To je fakt pravda. A pri tom zobkaní pri televízii, akože mnohí striedajú sladké s čipsami a s kadečím, slané oriešky, mandle a podobne. Ja nehovorím, že sa kedysi po večeroch, keď sa, dajme tomu, rozprávali ľudia, alebo sa hrávali rôzne hry, myslím tým ako aj v mestách, samozrejme, že aj páni mali svoje kluby, dámy sedeli, hačkovali, štrikovali a podobne, sušené ovocie, sušené slivky, jablčka, alebo sa urobil z nich kompot. Takže to bolo to, čo bolo také bežné. Tie rodiny, ktoré na to mali, samozrejme, tie si mohli dovoliť. Ale keď sme sa rozprávali o tých rybách, kedysi tak do toho 15. storočia tí naši predkovia mohli ísť do hory a odstreliť alebo chytiť, ak bol šikovný a vedel si urobiť aj nejakú takú primitívnu zbraň. Aj lesnú zver. V 15. storočí sa to zakázalo, už to všetko bolo pytliactvo, kruté tresty a podobne. A najväčšou ozdobou na pánskych hostinách aristokracie a šľachty bola práve divina a tak ďalej. Bolo také niečo aj s rybami. Tí ľudia si vedeli šikovní chytiť tam pod brehom, neviem aké rybky, chytali sa raky. A teraz, no tak ja neviem, kde by som asi toho raka išla chytiť, neviem ani, kde by teda bol. Jedávali jedávali sa v tých lepších spoločnostiach, už som spomínala kaviár, dovážal sa. Nebol problém ho doviesť, čo by boli uhnali, neviem čo, aj aby bol čerstvý. V Bratislave sa napríklad jedávali vajíčka slimákov. Špeciálne sa chovali pred tými veľkonočnými pôstnymi dňami a predávali ich ženy vinohradníkov. Vo vinohradoch sa to chovalo v špeciálnych takých bedničkách. Bol tak drahý, že sa predával, ako keby mali ruský kaviár nejaký. A teglik tohto slimáčieho kaviáru, teda vajíčok, stal toľko ako jedna hus. Takže tí, čo mali peniaze, si mohli dovoliť kadečo. Tá gazdina mohla ušetriť len na tom, čo sa dalo na žalúdku ušetriť. Takže my teraz ideme do obchodu, kúpime si rôzne tyčinky, čokoládky, cukričky. To v minulosti bežne opomíname tie najvyššie a najbohatšie vrstvy. Keď boli sviatky, rodinné a výročité, tak sa niečo pieklo. A vtedy akože tie gazdine piekli zväčša tie kysnuté cestá, čo to boli. A do toho išiel ten domáci mák, orechy, domáci lekvár. Slivkový lekvár, to na jeseň voňali celé dediny týmto lekvárom. A tie gazdine ho urobili taký, že bol taký tvrdý, že keď ho dali do hrnca, tak sa z neho odkrojilo, potom sa rozriedil, alebo ho takto cmúlali. A trebárs na priatkách, ešte to je také zaujímavé, ale nehovorím, že by sme to mohli, hoci mne to veľmi chutí, fazuľa švábovka, to je tá veľká, taká fialovo-čierna. Keď išli dievky na priatky, tak chodievali do domov, kde bývala napríklad vdova a nebolo v tom dome veľa ľudí a ona urobila pre tie dievky vzobky. A to bola táto fazuľa švábovka scedená, a oni to jedávali, to chutí ako gaštany. Čiže sedia a aby mali slinu, čiže vraveli, že na prieslinku, aby sa im dobre tým prstom šúlali tie nitky, tak jedali fazulu. No nehovorím, aký tam bol potom vzduch, a to je druhá vec, ale inakšie bolo bežné, že v tých rodinách, a to tu aj v Turcii, že mali 2 vrecia fazule nachystané. Nehovorím, že vylúpané, to už by bolo pre vojsko. Mali nachystané na zimu a cez zimu to zedli. K tomu tú fazulu, zemiaky a tá rodina vyžila. Bola tá strava taká jednotvárnejšia voči tej dnešnej? No voči tomu, čo všetko dokážeme v obchodoch pokúpiť, po niektorí potom aj vyhodiť, tak bola jednotvárnejšia, ale zase, čo sa týka toho, že to boli tie domáce plodiny, aj keď sme spomínali tie vajíčka. Ja tiež hovorím, že striedmosť to nikoho nezabije. Áno, to sme spomínali tie vajíčka. Ja idem do obchodu a vyberiem si, že chcem také, čo sú z toho podstielkového chovu, alebo tie, čo sú chované na farme, kde si behajú. Vtedy každá sliepka behala
nebolo možné, aby ju zavrela tam do toho kurína a tá gazdina je furt chodila sypať nejaké zrno. Veď by vyšla na mizinu. Začala jar, vypustila to a proste to bolo kvalitné. A teraz čo si kúpim? Nevyznám sa v tom už. Ale tí ľudia nemuseli venovať čas tomu, čo jedia. Proste brali to prirodzene, bolo to odovzdávané z generácie na generáciu, jedli to, čo pochádzalo väčšinou z regiónu. Akože nebrali... Ja sa teraz stretávam s dvomi typmi ľudí, hej, čo sú takí v podstate takí gurmáni, ale čo ma prekvapuje, tak napríklad stretávam sa s mladými, ktorí proste vyhľadávajú tie kozmické stravy pre mňa, že proste pre nich je najlepšie, mám aj doma také, tak pre nich je najlepšie, že proste jednoducho by to iba vysypali do pohára, zamiešali a vypili, lebo jedenie je stráta času. Takže koľky sa ma pýtajú, že a nemohol by som to, ja viem, že tak, to je taká vec, že dobre, maj to v aute, alebo daj si to už, keď neraňajkuješ, daj si to na raňajky, hej, že má to dobré zloženie, ale proste aspoň dvakrát, keby som to mohol, to sú otázky mladých, hej, aspoň dvakrát za deň, hej, že no dvakrát už je dosť, stačí raz, aj to nie každý deň, že proste nastane situácia, kedy poviem, že si nemôže dať človek obed, lebo sa ponáhľa, tak je to určite lepšie ako nič, ale proste to jedenie a to proste, keď vidí človek, proste ako niektorí s prepáčením žerú proste na jednej kope, a proste to sa vykydáva z tanierov a tak ďalej, tak proste to, pre mňa je to proste des, hej, že sa na to vôbec len kúkať. Hej, keď som bola v Amerike, keď som videla, koľko tam proste to, tí jedli, jak takí Flintstonovci, proste to stehno si zobrali do ruky a to žúvali, potom to hodili na zem, hej, proste prišli čaty, odpratali, hej, to je pravda, ale proste tá kultúra toho, že proste tí ľudia, veď proste keď sa rodina stretne a dá si raňajky spolu, veď to je super, nie, sa vidíme, pozrieme sa, každý vidí, že proste mne niečo je, čo ti je, hej, čo si taký, niečo sa ťa trápi, alebo tak, alebo si povieme, že ja dneska mám taký deň, a že ja tiež, hej, že si tak, alebo pri tom obede, že sa raz za čas proste stretneme, hej. Niekedy sa nám hovorili, že nerozprávaj, že zabehne ti. Teraz už všetkým hovoria, rozprávaj sa, lebo už vôbec sa ani nerozprávate, tak sa rozprávajte. No, my sme sa vlastne prvý raz teraz dostali k tomu, že počas tejto našej prednášky, debaty, ale už ako to nazvať, padlo slovo kultúra. A kultúra stolovania, kultúra stravovania je to, čo nás charakterizuje po veky vekúce. V tom zmysle, čo som ja už spomínala, že malo sa jesť a jedávalo sa za stolom. Nikdy sa nejedlo tak niekde, ako že sa tam stanem a nad hrncom a naberiem si. Pretože to súviselo jednak, keby sme boli v tých patriarchálnych rodinách, alebo v tých rodinách, už nebudem hovoriť, na konci 19. storočia, za vrch stolom sedel otec. Vedľa neho sedel najstarší ženatý syn. Potom, však tých detí bývalo viacej, potom sedeli ďalší synovia, ten najmladší sedel na kraji. Druhá vec je tá, že ženy stáli, manželky tých dotyčných, lebo ten stôl nebol taký, že bol roztiahnutý veľký stôl pre 12 ľudí. On bol tak 1,5 krát 1,5, to boli tie masívne stoly, keby sme to zobrali. Ja som robila v múzeu množstvo rokov a pri výskumoch sa nám podarilo dokonca kúpiť 250-ročné stoly, ktorým nič nebolo a ktoré sa dedili z pokolenia na pokolenie a to bola priam úcta tej rodiny. Oni ho nešli vymeniť, pretože teraz má v móde kovové nožičky alebo ja už neviem, šikme, palicové a podobne. To bolo to, čo vlastne tú rodinu spájalo po celé tie stáročia, po celé tie generácie. To, čo som povedala, že je pravda, že ženy stáli a zvyčajne gazdina nie. Tá najstaršia, ktorá rozkazovala, čo sa bude jesť a tak ďalej. Kým nezačal jesť otec, ktorému sa prvému naložilo, tak ostatní si nedovolili. A on, ako takú odmenu, si zvyčajne zobral alebo najmladšie dieťa, alebo najmilšie vnúča na kolena a to, čo bolo také tak akože mu dával, to bývalo také akože zvyčajne. Väčšie deti sa dávali na stolčekoch a nikto si nedovolil rozprávať. Otec, čo povedal, tak to bolo písmo sväté, čo sa týkalo hospodárstva, prác na poli, kúpy, ja neviem, kúska poľa, lúky a tak ďalej. Žena gazdina zase povedala, toto sa bude variť a ak sa nestala vdovou
a po nej prebrala túto funkciu najstaršia nevesta, tak ona by to robila aj do 80-ky, kým mala manžela. V mešťanských domácnostiach, ale aj všade inde, keď sa takto zišla rodina, sa vždycky začínalo jednak modlitbou a potom polievkou. Lebo však ešte doteraz sa zvykne hovoriť, že polievka je grunt a mäso je špunt. Čiže to druhé jedlo. Čiže tá polievka mala pripraviť ten organizmus na to, aby to ostatné, čo tam sa do toho tela dostane, aby sa to dobre malo v čom pohybovať v tých črevách a v tom žalúdku a aby to bolo také, na ako sú tí ľudia naučení. A ešte by som chcela povedať, že tieto rôzne zmeny a to, čo všetko nastalo a tento rýchly spôsob života nás práve pripravil o tie chvíle, keď sa nesmelo sa hovoriť s plnými ústami. Pomedzi to budem rozprávať, no tak to bola totálna nevýchova, ale tie spoločenské obedy v nedeľu v tých pánskych domácnostiach, tie trvali aj hodinu a pol a pokračovali tým rozprávaním. A pokračovali potom tým, že páni odišli do svojej pánskej časti, pofajčiť si, dámy išli inde, ale tá rodina sa stretávala. A to je tá vec, ktorá nám teraz chýba. Jedno dieťa v jednej izbe pri počítači, druhé neviem kde, ďalší člen rodiny. Ešte maminka musí ísť nakrájať ovocie, aby to vôbec zjedlo, hej? Lebo keď to nemá nakrájané, tak to nezie. No. Toto je to, čo nás robí nekultúrnymi. No s tou polievkou, ja som si to takto, keď sme boli s manželkou vlastne vo Vietname, a tam sme chodili ráno na polievku. Tam to bolo vlastne bežné. Ja práve som na to vtedy spomínal, že no a aké boli moje raňajky, tie základové a stredoškolské. Hej. Naplnené brucho a prvé 2 hodiny v škole by som najradšej prespal. Ale toto práve s tou polievkou a s tým, že aká je tá strava sytá alebo nesytá. Lebo prierezom tej našej planéty alebo tých kuchyň, ktoré sú dneska naozaj dostupné, však aj u nás v meste, niekoľko štýlov človek si môže ochutnať už pomaličky z celého sveta v každom meste na svete, na Slovensku, v západnej Európe. Tak mne to je taký len môj názor, hej, že tú našu mi tak veľmi pripomína tá anglická kuchyňa. To znamená, že tie anglické raňajky, fazula, klobása, slanina, vajce, naješ sa. A keď som sa o tom rozprával s jedným šéfkuchárom, čo robil v Anglicku, tak povedal, áno, to je vlastne jedlo pre roľníkov, pre pracovníkov. Ale ani to nebolo také. A išli robiť. Lebo to viktoriánske obdobie nebolo také. V tom viktoriánskom období, akože ja som není historik, ale v tom viktoriánskom období podľa mňa tiež tí ľudia tam inak žili. Ako teraz. To je totiž to takto, keby sme sa odtiaľ dostali do Európy. Kedy sa jedlo a proste, kedy bol ktorý druh jedla. Keď pánstvo by malo ísť raňajkovať o 8, no neexistuje. Keby sme boli v 16., 17. storočí, no kto by stával, keď sa do 11. alebo do ktorej bavili a pritom oni jedli. Oni začínali to hlavné jedlo večerie. A teraz si predstavte, že si do seba napcháte tie ťažké niekoľko chodové jedlá, čo by len z každého človek odždivol. Sem tam ešte takú chybu spravím. A potom som pochopila napríklad, že prečo aj na dvore Márie Terezie fasovali pivo. Holbu piva dostali všetci, deti dostávali polovičnú dávku, no aby spali. Oni si to vypili s tými plnými žalúdkami. Dobre, že ja nechápem, že sa nezadusili počas spania. Tam upadli do polobezvedomia a prespali, zobudili sa o 10:00 a oni išli mať prvé jedenie na obed. A zase to bolo niečo také. To trvalo do takého, ešte začias Napoleona sa v podstate stolovalo tak, že keď ste prišli na veľký banket, alebo proste by sme to povedali na nejakú veľkú hostinu, po slovensky povedané, tak tam bolo podľa toho, aká bola úroveň a kto bol ten hostiteľ, 15 až 20 bežne druhov, 50 až 100 na veľkých hostinách druhov jedla. A vy ste si vyberali, boli tam tí, čo porcovali, tí, čo krajali, špecialisti vycvičení na krajanie mesa. Najlepšie mal byť v tomto dobrý majiteľ. Ten mal vedieť rozporcovať hociaké mäso, to patrilo k tomu, ako, že mal vedieť šermovať a podobne. Ale keď v Paríži, keď hostil ruský veľvyslanec
zahraničných diplomatov, však samozrejme vtedy boli tiež diplomati, tak vtedy po prvýkrát prišli všetci tak, že si sadli a na stoloch neboli žiadne misy ani nič naukladané. Kvetinová výzdoba, v strede tie strieborné rôzne ozdoby a proste to bolo úžasné, ale nikto nič nemal, okrem príborov a spodných tých servírovacích podnosových tanierov. A koľko bolo hostí, toľko tam potom v určitú hodinu po tom úvode nastúpilo toho obslužného personálu a každému doniesli na tanieri jednotné jedlo. To bolo prvý raz v roku 1812, keď sa začali takýmto spôsobom servírovať jedla. A už to nebolo o tom, že ja toto, ja hento a kultúra stravovania sa aj výrazne kosti zmenila. pod stôl a boli tam hávkovia, alebo čo bola teda tá lepšia situácia, že to, čo zvýšilo, sa rozdávalo potom po hostine tým chudobným, čo boli na tom panstve. Takže odvtedy sa začali, no a tých chodov bolo viacej samozrejme, ale si predstavte ten úžas, keď vás niekde zavolajú, vy naučení na tie taniere, na tie misy, kde to proste bolo úžasné a akože takým vrcholom bola labuť, ktorá sa podávala po všetkých tých úpravách tepelných, zlátení, vystieraní pierok ju doniesli, ona vyzerala ako živá. A potom ju tam rozporcovali chuderu. No a prišli ste, nič tam z toho nebolo a zrazu vám doniesli, mali ste to isté, čo všetci ostatní. A nakoniec si na to všetci zvykli. No ale zase druhá vec je tie bufetové stoly, čo máme, tak to je zase o niečom inom. No ale všetko má svoju históriu a všetko so všetkým a kadečím súvisí a ja by som to tu mohla dlho rozoberať. A mňa ešte zaujala to obdobie práve toho socializmu, že či tam bol asi bol veľký rozdiel medzi tým, čo tí ľudia boli zvyknutí dávať pred druhou svetovou vojnou a čo potom prišlo. Hej? Lebo sledujem takú stránku zahraničnú, ktorá sa venuje práve rôznym medzinárodným jedlám a dáva také rebríčky a slovenská treska vyšla ako 46. najobľúbenejší svetový šalát s nejakým hodnotením a kapustnica tam dosiahla akože 22. najlepšia polievka na svete. Vo vegánskom a vegetariánskom jedle sme sa neumiestnili ako krajina s ničím. Takto, ak by sa hovorilo o tom, že čo je také super, čo ten socializmus, čo sa stravy týka, vytvoril, tak tam uvádzajú sa z nápojov kofola vinea. Čo sa týka týchto jedál, to je treska, ktorá vznikla v Žiline. A čo bolo zaujímavé, hoci sa vraví, že sa do nej dávali čisté ryby, rozdiel medzi tou treskou a tou, ktorú začali potom vyrábať Košice, bolo v tom, že sa do nej pridávala do žilinskej kvaka. Ona je robila tú zvláštnu chuť. Neviem nakoľko a v akom pomere to robia teraz, ale mne stále viacej chutí. A kupujem len tú žilinskú, tú košickú nie. To je ako Pepsi versus Cola. No a tak, to bolo totiž to takto, že ľudia, však sme nežili za plotom totálne odstrihnutí od sveta, už sme aj vedeli, že je nejaká Pepsi Cola a Coca-Cola a aby sme neboli až takí zaostali, tak sa vlastne akože vyrobila táto kofola, ktorej recept bol tajomstvom a v prípade, že tie ingrediencie, čo mali do nej ísť, by sme neboli schopní my dopestovať, tak nám mali pomáhať s dovozom toho, čo nám chýbalo práve štáty v rámci RVHP. Takže natoľko to bola tá značková, taká vývozná naša záležitosť. Potom sú tie dobožky horálky, ktoré, akože študentská pečať, tak ako keď som si hovorila, že študentská čokoláda, študenti, no tak v minulosti nie každý študent, ale to zase by som bola pred prvou svetovou vojnou, ale hlavné je to, že tá strava pred tou prvou či druhou svetovou vojnou bola tá kyslá a po nej bola tá sladká najmä. Pretože tí ľudia, tie gazdine, a to nebolo len v meste, to teda na dedine, ale aj v meste, oni nepoužívali bežne cukor tak akože tak áno do kávy a podobne, také dali, ale ten med. A ona zase nebude dávať do všetkého ten med, keď ten patril do určitých druhov koláčov a tode. Potom ale bolo jednoduchšie, keď boli aj rôzne problémy, lebo to, čo som spomínala, že sme neboli za múrom,
bol mor dobytka, bol, neviem ako sa volá, mor včiel a tak ďalej. Čiže keď boli takéto záležitosti, tak sa dotkli aj nás. Úbytok včelstiev, hľadali sa náhrady a dovážali sme z Kuby, však Kuba bola v rámci toho nášho teritória, či ako to nazvať, akože našim dodávateľom banány a podobne. A potom ale aj šľachtenie napríklad, hej? Áno. Šľachtenie, ja neviem, či už nebudeme aj veľa, lebo už ich budeme tu, neviem, možno niektorí by aj odišli. ale sa chcú niečo pýtať. Hej, že to šľachtenie napríklad ide podľa aj chuťových preferencií ľudí a keď si človek zoberie tie tradičné napríklad sorty jablk, tak oni úplne inak chutia a majú iné nutričné zostavenie, ako majú napríklad teraz. Väčšinou, keď si zoberiete, tak ja keď si všímam ľudí, ktorí, čo si kupujú, aké si kupujú napríklad jablká, tak všetci si kupujú, 90% ľudí si kupuje goldeny. Hej? A tie sú akože nutrične, by som povedala, najchudobnejšie, pretože majú vysoký obsah cukrov v porovnaní s ostatnými odrodami, majú menej niektorí napríklad vitamínu C a tak ďalej, hej, čiže, ale ono sa to zámerne aj tak šľachtí, lebo proste ľudia to tak chcú a potom sa to šľachtí nielen podľa chuťových preferencií, ale aj podľa money, hej, čiže proste jednoducho, aby bolo odolné, aby bolo na kadečo rezistentné, aby, čo ja viem, na malej ploche boli väčšie výnosy, hej, že napríklad, keď máte, že niekedy sa pestovala ďatelina, hej, a teraz si predstav, že keď máme tetraploidnú ďatelinu, na ploche takej istej, tak má 40% vyššie výnosy. Hej? Čiže na tej istej ploche ty máš 40% vyššie výnosy, takže máš aj vyšší zárobok a tak ďalej. Takže to všetko s tým súvisí. A aj tie genetické modifikácie, keď ja ako musím povedať, že ja nie som úplne odporca genetických modifikácií, lebo oni tí vedci, keď niečo vymyslia a niečo robia, tak nie je to vždy za zámerom. My to tak potom zneužijeme, ale v podstate ani ten dynamit nebol vymyslený s tým. Pamätám si o tých jahodách, čo už je veľa, veľa rokov dozadu, čo si mi rozprávala, do ktorých sa dáva gén z rýb, aby nezamrzli. Áno, no. Hej. Áno, to sú, alebo napríklad, že sa knockoutujú gény starnutia, hej, ak si všimnete, tak napríklad máte kvety, napríklad tulipány, hej, tak normálne, keby ste pestovali tulipán v záhrade, tak ho vám pekne vykvitne, potom sa stiahne na večer a takto pekne, potom mu začne tak šuverieť, hej, a tak akože keby stráca tú vodu, ako starnúť a potom proste odíde, vytvorí semena, vytvorí ďalšiu generáciu a kolobeh života sa opakuje. Kdežto tieto, čo si teraz kúpite, oni majú sknokautované genetické gény starnutia, takže si kúpite pučík, on pekne vlastne v tej vode je stále pučík a potom aj zomre, akože zomre mladý. Tak si povedzme. Hej, lebo však aj, ja mám pocit, že aj dneska o to ide zomreť mladý, takže lebo chvála Bohu, že všetci proste ten život je tak naprogramovaný, že tá smrť je prirodzená súčasť života. Takže ani potraviny by nemali byť trvanlivé. Ale stárnutie nemusí byť, hej. Stárnutie nie. To už akože fakt sa robia s tým, akože niekto by sa čudoval, akože diví, hej. Ale zase aj tá genetická modifikácia, na základe genetickej modifikácie boli vytvorené lieky pre hemofilikov, predtým proste museli tie lieky, čo ja viem, poviem, že napríklad, ja neviem, inzulín, keď bol diabetik, tak tam zobrali nejakú ovečku, nejakú kozu alebo nejakého živočícha, napojili ho na prístroje, odoberali mu pankreatickú šťavu a z toho izolovali inzulín, ktorý pichali cukrovkárom, hej. A dneska už proste sú geneticky modifikované kvásinky, baktérie, ktoré vám ten inzulín humánny urobia, takže nevytvára sa na to imunita a tak ďalej, ako odpoveď imunitná a tak ďalej. Takže nehovoriac o tom, že cukrovka za mojich mladých čias sa hovorila, že starecká cukrovka, hej? A teraz tá starecká cukrovka je už 30-roční ľudia to majú, hej? A keby ste videli mapu Ameriky, akože čo sa týka obezity, to asi nás za chvíľu čaká, lebo my sme v tom, akože, oni sú trošku takí akože pred, tak oni to majú, proste tam má obezitu už skoro každý. Ak nie nadváhu a veľa obezity, hej, že sú mapy, kde proste sú celé červené, čo dakedy absolútne tam nebolo tiež. No a ešte teda s týmto taká posledná vec, čo je podľa mňa trend posledných rokov, sú rôzne intolerancie, alergie, vznik chorôb. Bolo to aj kedysi, poznali ľudia niečo takéto, lebo máme jednu takú rodinu známu, ona je alergologička
sem tam spomenie, že prídu mamky s deťmi vystresované, že čo im je, a keď sa spýta, že čo jedli 2 dní pred, tak to bolo mango, papája a všetko možno vlastne len nie z našich končín, a ako odpovede, tak čomu sa čudujete, hej? To je ako tak veľmi z okraja, ale práve tie rôzne intolerancie, v poslednej dobe histamínov, a ani som nevedel väčšinu života, že niečo také existuje. A čo to je? Môžem takto trend, asi na to odpovedať, že ten výskum, vývoj a všetko ide strašne rýchlo. A to, čo som nevedela, tak dneska, tak zajtra zistím, že toho viem málo a neviem ešte viacej. Ale máme jednu takú osobnú skúsenosť u nás z rodiny. Nevedeli to kedysi ani lekári, je to pochopiteľné. Moja maminka narodená 1924 ako 2-ročná videla jesť kuchárku u nich doma praženicu. Tam sa nejako pritmolila, no ona dovtedy mala len takú stravu ako dieťa, proste kaše a všetko takéto mäsko jemne dusené a na vode. Skoro jej vyliezli oči, na čo by kuchárka neurobila, tak Darinke naložila tej praženice. Tá sa jej najedla, však bodaj by dieťaťu nechutilo nejaká nová chuť. Neviem, či to bolo ešte aj na slanine, no tak určite nie na oleji. A vyhádzala sa, vysypala sa. No a teraz moja prastará mama, veľmi emancipovaná Turčianka, ktorá vždy, keď bola nejaká chyba zdravotná, tak obehala 3 lekárov. Jeden bol v Bratislave, jeden vo Viedni a jeden v Bude. V Budapešti teda vtedy už. Tak zobrala moju mamu, všade ju povláčila a oni o žiadnej alergii nepovedali. Bola to evidentne dietná chyba, pretože také malé dieťa, takú praženicu, neviem koľko teda jej dostala, ale usúdili, že nesmie jesť mlieko, vajcia, maslo, tvároch, proste nič také, čo súvisí s týmito potravinami. Načož moja mama mala asi 6-ročná všetky zuby skazené. Problém mala stále, furt sa jej lámali kosti, ale keď som jej po rokoch hovorila, ty počúvaj, ale nemohla to byť alergia, napadala. V tom čase skutočne nie. Čiže boli aj vtedy knihy, ktoré sa týkali výživy a stravy detí. Inakšie v Martine bola veľmi múdra pani doktorka, teraz neviem, či sa volala Novotná. Áno, a jej dcera bola horoleskyňa. Áno, to viem. A zahynula pri nejakom nešťastí vo Vysokých Tatrách. Tak tá mala svoju teóriu, nehovorila o nejakých alergiách, ale o to, že určitý vek vyžaduje určité jedlá a určité sa nemajú jesť. A má sa jesť to, čo je prirodzené tomu človeku v jeho prostredí. Čiže zmiešam papaju s niečím a potom sa nečudujem, ale dá malému decku zjesť také, čo a potom sa nečudujem. Takže často je to tá kombinácia, ktorá ani není akože teraz u týchto malých detí, ale už u tých rodičov. Lebo keď si zoberieme, čo sa narodili v 80. rokoch, v 90. Oni si už so sebou nesú také tie kombinácie kadečoho. Tak jednak sú tam genetické nejaké dispozície byť, a potom sú nejaké spúšťače, lenže čím ďalej tých spúšťačov je viacej. A v podstate ani tým deťom nie je dovolené, lebo ten imunitný systém, keď sa dieťa narodí, ono nie je ešte vyvinutý, ten imunitný systém, takže on potrebuje nejaký čas na to, aby sa vyvinul. Hej? A ono sa najlepšie vyvinie, keď je proste v styku v tom rodinnom. To nie nadarmo sa dá, kedy proste keď sa dieťa narodilo, tak sa nechodilo na návštevy a do obchodných centier už vôbec nie, hej? No. S takým mesačným dieťaťom, hej? Alebo dvojtyžňovým lietadlom. Proste to sú zdroje mikroorganizmov, ktoré proste atakujú ten organizmus, ktorý ešte na to nie je pripravený. On sa na to potrebuje pripraviť a príroda to zabezpečila, poviem, že úplne unikátne, že proste tú mamu s tým deckom previazala cez to kojenie. Takže vlastne matka, keď kojí, ona si vytvára protilátky, ona vytvára a dieťa ešte nevie vytvárať protilátky, ale proste ona mu to tým mliekom dáva. A žiadne iné, ani krávské, ani keď už materské mlieko zamrazíte, tak ono vám toto akože už nedá, hej. Takže proste ten imunitný systém sa takto vyvíjal a niekto povie, že ale moje dieťa potrebuje proste byť v kolektíve, ono sa nudí. Akože dieťa do 3 rokov v podstate kolektív nepotrebuje. Ak si aj vy všimnete napríklad na sebe a pozeráte, že ja neviem, že
koľko priateľov máte, ak s vami nepokračovali ďalej z toho obdobia do 3 rokov, hej? Že ono, jasné, dobre, pohrá sa všetko, ale ono v podstate v tom čase naozaj potrebuje mamu, otca a potrebuje na to, aby proste bol s nimi, aby sa mu ten imunitný systém vyvíjal. V 3. roku života už ten imunitný systém by mal byť pripravený na tie ataky, ktoré vlastne už to dieťa v tom kolektíve práve že potrebuje, čiže malo by ich ako keby nasať a proste pomaly tie sople, kašľanie, kýchanie, poviem hnáčky u detí, to je úplne normálne, to telo sa imunizuje, pripravuje sa na to, čo máme v okolí. Ale zase, hej, potom idete, to asi tí, čo ste boli v Egypte alebo niekde, každý sa s tým stretne, hej, že ten faraón, tam všetci ako to konzumujú a vy sa iba jablko zjete v tej vode umyté a už proste máte faraónskú pomstu, hej, takže to je proste preto, že my na to nemáme pripravený imunitný systém a dneska proste sa to beha hore-dole, hej, cez pol planety, takže proste to bude podľa mňa aj toto, čo bolo tu na ten cirkus okolo toho všetkého, tak to proste bude častejšie, lebo jednoducho sa sem dostanú také mikroorganizmy, ktoré odrazu tu nájdu takú proste živnú pôdu a treba sa nejako zmenia, hej, lebo tie mikroorganizmy sú akože úplne úžasné, oni sa dokážu meniť, mutovať, prispôsobovať, takže oni sa prispôsobia a je prúser, hej. Nehovoriac o tom, že dochádzame veľmi do kontaktu napríklad so zvieratami pri chovoch, takže aj vtáky majú chrípku, ale svoju, hej, my máme svoju. Ale potom môže sa stať, že tým, že máme vo veľkom chovanú tú hydinu a proste stará sa o to človek a ľudia, tak proste odrazu nejakému tomu vírusu chrípky vtáčej sa zapáči, že preskočí na mňa a proste zistí, že to je celkom fajn, hej, že je to dobré, hej, že môže ísť na dovolenku a že môže si užívať. Takže toto bude určite, hej. Viacej. No dobre. Ja vám teda ďakujem. Ak sa naši hostia chcú ešte niečo spýtať alebo niečo doplniť, tak teraz je ten priestor. Ak už nie, tak dúfam, že sa vám dnešná diskusia páčila o kultúre stravovania našich predkov a nás. Asi by som tak iba uzavrel, že venujte trošku času tej svojej kultúre stravovania, aj tým svojim jedálničkom, výberu potravín. Podporujte lokálnych producentov, nájdete si každý svojho včelára, aby ste ten cukor mohli nahradiť. No a ja ďakujem teda v prvom rade mojim dnešným hostkám a vám, že ste teda prišli. V máji budeme mať pauzu a potom zase začiatkom júna budeme pokračovať o kultúre našej spoločnosti, stave našej spoločnosti. Takže nechajte sa prekvapiť a ďakujem vám veľmi pekne za účasť.